Výnimočné podmienky pre katedru športu na UMB v Banskej Bystrici, ale aj pre ďalších študentov či verejnosť sa naozaj stali skutočnosťou. Na Slovensku máme naozaj málo tartanových 8 dráh, i preto je otvorenie takejto infraštruktúry skvelou správou. My sme univerzita, ktorá sa píši tým, že sme otvorenou univerzitou, preto nechceme takýto športový stánok nechať užívanie len pre vnútorné univerzitné prostredie. Za daných podmienok ho sprístupníme aj širšej verejnosti. Tak je to výnimočná vec, naozaj 8-dráhový štadión na Slovensku. Pred pár rokmi bol sen mnohých miest, nie to univerzit. Teda z pohľadu univerzity je to významný krok, pretože univerzita zastrešuje viac ako 6000 študentov a zhruba 10% z tých študentov študuje na našej katedre. Takže z tohto pohľadu je to naozaj veľký krok pre vzdelávanie, pre univerzitu a myslím, že aj pre mesto, lebo výrazne to zlepšuje aj občiansku vybavenosť. Banská Bystrica sa takto stala skutočným hlavným mestom slovenskej atletiky. V priebehu roka dostala do vienka 3 400 metrové nové tartanové ovály, z toho 2 8 dráhy. Banská Bystrica bola, je a bude európskym mestom športu, aj bez toho, aby niekto udelil titul. Ja som rád, že tá športová infraštruktúra, ktorá v meste momentálne je, je naozaj pripravená, takže do budúcnosti tu vieme usporiadať akékoľvek podujatie, aj medzinárodné. Čiže ja sa z toho veľmi teším. Teším sa aj z toho, že teda tieto športoviská sú a budú sprístupnené aj pre verejnosť. Takže je to skutočne skvelé mať v meste univerzitu, ktorej záleží na rozvoji a spolupráca s nami veľmi dobrá. Teším sa na rok 2024, kedy sa tu budú konať majstrovstvá Európy juniorov v atletike. No a takým zatiaľ teda neoficiálnym prísľubom je aj konanie meetingu Pravda televízia Slovna. Takže Bystrica sa má na čo tešiť a ja som z tohto nesmierne rád. Navyše sa zdá, že UMB dosiahla ešte jedno pozoruhodné prvenstvo. Budem veľmi hrdo konštatovať, že sme podľa môjho názoru univerzita s najkvalitnejším atletickým štadiónom na Slovensku, ale zároveň jedným dychom dodám, že aj najefektívnejšie financovaným a postaveným za naozaj mimoriadne nízkych nákladov, pretože som veľmi rád, že sa nám v druhom kole podarilo vysúťažiť realizáciu tohto štadióna za 1,1 milióna eur. Vďaka tým možnosťam, ktoré v Banskej Bystrici máme, vznikla príležitosť, aby Slovenský atletický zväz kandidoval na usporiadanie majstrovstiev Európy v roku 2024 na organizovanie majstrovstiev Európy do 18 rokov, kde sme kandidovali s konceptom, kde máme súťažný štadión, rozcvičovací štadión a máme aj tréningový štadión. Spolu s ubytovaním na univerzite a s tými športoviskami ďalšími, ktoré nám poskytuje Vojenské športové centrum, vznikol naozaj veľmi unikátny koncept, ktorý uspel aj v konkurencii tých ďalších projektov.